V našom týme sa tešíme možno ešte o trošku viac ako vy, pretože sme naozaj nadšení z toho, že sme tu v našom hlavnom meste dnes večer spolu s nami. Je vás tu naozaj veľa a ja som hrozne šťastný, že Pán Boh bude dnes večer konať veľké veci. Ak tomu veríš, môžeš prosím zatleskať? Je nám naozaj obrovskou cťou stráviť tento večer s vami a aby sme ho strávili čo najväčšej pohode, mám pre vás na úvod niekoľko oznamov. Tie prvé sa týkajú našej zdravotnej služby, ktorí sú v tejto hale na 5 miestach. Mali by byť tam vo mestách pri Ačkovom vchode, takisto tam na tomto mieste, oproti mne kývajú, takisto naľavo pri jednom vchode a naľavo aj pri tomto vchode. Ak by ste potrebovali, vyhľadajte ich, veríme, že ich potrebovať nebudete, ale sú tu spolu s nami, aby nám pomohli. Počas celého večera bude takisto prebiehať aj sviatosť zmierenia, alebo inými slovami spoveď. Tá je trošičku komplikovaná, ale nič, čo by ste nezvládli. Nachádza sa na úrovni chodieb, na tej Ačkovej úrovni, čiže ako keby ten prvý východ na chodby. Aj z tejto strany sa nás dostanete tak, že zamierite dozadu, ako keby za pódium. Čiže keď idete hociktorým východom Ačkovým a vyberiete za týmto smerom dozadu, tak za pódium nájdete mnoho kňazov, ktorí sú pripravení slúžiť vám sviatosťou zmierenia. Je to tam označené, určite to nájdete. Tretím oznamom, ktorý pre vás máme, je náš krásny Gazon Shop. Na jeden sa v tejto chvíli pozerám, druhý sa nachádza vonku. Ako ste vchádzali do tohto štadióna, tak sa v ňom môžete zastaviť a môžete si pozrieť, čo tam všetko ponúkame a samozrejme si niečo so sebou odniesť domov. Kamaráti, naozaj sa veľmi tešíme, že sme tu. Ešte predtým, než začneme, som bol poprosený, aby som odozdal pozdrav od človeka, ktorý je veľmi dôležitý, aj vďaka nemu tu môžeme byť. Nemohol sa zúčastniť, ale poslal nám video pozdrav. Tak prosím, ešte predtým, než začneme, privítať takým krásnym potleskom pozdrav od pána primátora Bratislavy, pána Matúša Bala. Vítam vás v našom meste. Snažíme sa, aby bola Bratislava takým mestom, ktoré nielen prijíma rôzne komunity, ale aj vytvára podmienky pre ich rozvoj. Priateľstva, väzby, to je pocit, že človek niekam patrí a je prijímaný taký, aký je. A myslím si, že aj o tom je toto. Heslom tohto roka je Vitaj slobodne. Pre mňa je sloboda o tom, že sa môžeme slobodne rozhodnúť robiť veci, ktoré majú zmysel. Niekto slobodu žije cez evangelizáciu, niekto cez pomoc slabým, ďalší jednoducho tým, že je dobrým človekom a priateľom. Dôležité je sa spájať a spolu meniť svoje okolie k lepšiemu. Verím, že sloboda neznamená len možnosť robiť čokoľvek, ale aj schopnosť vybrať si to, čo je správne. Každý z vás, kto tu dnes je, prináša niečo svoje. Energiu, nádej, nápad, kúsok odvahy. A presne to robí naše mesto Žilinu, keď spolu tvoríme, pomáhame, keď sa rešpektujeme. Pretože skutočná zmena začína v komunite, v tých malých každodenných radostiach, starostiach a rozhodnutiach. Prajem vám, aby ste si energiu, ktorú načerpáte, zobrali ze sebou do ulic, škôl, medzi priateľov a robí tak naše mesto a našu krajinu lepšie. Užite si celú show.
športovcov roku 2025. Rozhodne nebudete prepútaní a vítajte slobode. Čaute, mám len pár info, dávaj pozor, aby ti nič neodniklo. Odlož mobil, neskroluj TikTok, dúfam, že to nebude na vás moc rýchlo. A ak si čakal váš greh, dozvieš sa len čo a kde. Ak sa cítiš naozaj zle, vyskúšaj ísť na WC. A keď ti nepomôže ani záchod, v dispozícii máme zdravočákov. Ak cítiš vo svedomí previnenia, je to pre teba sviatlo zmerenia. Keď chceš byť už celý dom, nosí to, čo brano bol, tak ti vravím, hľadaj spod vysvietený Gazo Shop. Bratislava Rituál, máme nejaké veci z Gazo Shopu, chcete nejaký merch? Napríklad, že ponožky, zajmeme Mikuláša. Srdečko. A máme tu aj tričko. Teraz mám pre vás takú jednu aktivku, ok? Máme tu hlukometer, keď vás odpočíta. Potrebujeme, aby ste čo najviac vyričali, ok? Všetko dajte do tých hlasiek, ste pripravení? Ideme na to? Raz, dva, Upleči. A ideme pomaly naspäť. Dobre ste, Bratislava, teším sa na vás. To všetko som bola ja. Mám úžasný život. Športujem, cestujem, som zdravá. A mám úžasné deti, rodinu, skvelé kamarátky, ktoré prídu len tak, bez pozvania, s vínkom alebo z objatí. Milujem svoju prácu a plním si sen o záhradke, hoci mi tento rok vykapali paradajky. Hudbu počúvam vždy nás. Stále dookola tie isté pesničky, pretože ma mne prebudzajú život. Kávu pijem vždy o noc, po dúškoch. Každý deň ďakujem za to, čo mám. Ale nebolo to tak vždy. Vy ma možno poznáte ako